A pozrieme sa aj na skôr narodených spoluobčanov. Zariadenie pre seniorov sa im pravidelne stará o zaujímavý program. V tomto predsviatočnom období je podujatí ešte o niečo viac. Naposledy to bolo pečenie vianočných koláčikov. Tak ako všade inde, tak aj v zariadení pre seniorov sa pripravili na blížiace sa najkrajšie sviatky roka. Pre svojich klientov totiž vedenie zorganizovalo obľúbenú aktivitu, ktorou bolo pečenie vianočných koláčikov. Každý rok si prizývame nejakých pomocníkov. Dnes sú nimi študenti zo strednej odbornej združenej školy obchodu a služieb a z gymnázia. Dobrovoľníctvo je akože niečo, čo teraz sa moc nezúčastňuje veľa ľudí mladých. A chcela som urobiť niečo dobré pre seba aj pre nich ľudí tým, že by som chcela niekomu pomôcť niečo urobiť. Aj toto ma tak ako baví pečenie, pomáha doma, tak som chcela pomôcť aj tu. Recepty na vianočné pečenie boli vybrané z receptov našich mám a starých mám, no rovnako nechýbali ani pochuťky novodobé. Z tých starých receptov sme vybrali medovníky, mačacie oči a banánky a z tých novších gaštanové a marlenkové gulky. Zároveň zdobíme stromček ozdobami, ktoré si klienti sami vyrobili. No a tí tento rok stavili na atraktívnu kombináciu červenej a bielej. Predvianočnú atmosféru vytvára nielen vôňa vanilky a vianočného punču, ktorý na tejto akcii nemôže chýbať, ale prišli nám aj harmonikári nezištne, ktorým by sme veľmi pekne chceli za toto poďakovať. Verím, že toto dnešné dopoludnie bude plné príjemnej atmosféry, že z toho zídu veľmi dobré koláčiky a že svoje skúsenosti odovzdajú tí starší, tí mladší. Okrem toho, že zariadenie rozvoniavala nezamieniteľná vôňa Vianoc, bolo takisto cítiť všade prítomnú lásku a radosť, ktoré k týmto sviatkom nepochybne patria. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.